Ahojte, ja som Barbora Mareková a toto je podcast Ľudsko z denníka ZME, v ktorom sa rozprávame o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Dnes o hraničnej poruche osobnosti so psychiatričkou a psychoterapeutkou Genovevou Almaši. Časť ľudí žije svoj život s veľkým strachom z opustenia. Veľmi zle prežívajú stres, majú ťažkosti vo vzťahoch, zlý sebaobraz a svoje náročné prežívanie sa potom často snažia vyriešiť najlepšie ako vedia, niekedy alkoholom a niekedy napríklad aj sebapoškodzovaním. Ak má nejaký človek takéto ťažkosti, môže ísť o tzv. Hraničnú poruchu osobnosti, s ktorou žijú asi 3% populácie. Ľudia s touto poruchou prežívajú svoje emócie veľmi intenzívne a je pre nich ťažké nájsť emocionálnu stabilitu. V miernejšej podobe sa niektoré zo spomínaných symptómov môžu vyskytovať u výrazne väčšej skupiny ľudí, ale ak s nimi dokážeme relatívne dobre žiť, odborníci hovoria o hraničných rysoch osobnosti. O hraničnej poruche hovoríme vtedy, ak sú symptómy intenzívne a výrazne ovplyvňujú život človeka. Genoveva Almaši je psychiatrička a psychoterapeutka, je tiež supervízorka a lektorka a je síce Slovenka, ale pracuje v Česku, kde sa v špecializovanej ambulancii venuje mladým ľuďom s duševnými ťažkosťami. Dnes nám porozpráva nielen o tom, ako hraničná porucha vzniká a aké terapie pri nej fungujú, ale aj o tom, ako sa vyvíja nazeranie odborníkov a odborníčok na osobnostné poruchy ako také. V jednej časti rozhovoru sa v krátkosti dotkneme aj témy transrodovosti, konkrétne toho, či je OK používať slovo transsexuálny. Po rozhovore som si k tomu zisťovala viac a aktuálny vedecký konsenzus je taký, že sa má používať iba slovo transrodový. Niektorí odborníci a odborníčky použijú niekedy aj slovo transsexuálny na označenie ľudí, ktorí si prešli medicínskou tranzíciou, ale v najnovších odborných odporúčaniach sa už od tohoto slova upúšťa. Takže pre nás, verejnosť, je tým pádom ozaj relevantné už len slovo transrodový. Slovu transsexuálny je dobré sa vyhýbať, lebo má kruté konotácie a môže zraňovať. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludsko@sme.sk, no a toto je Genoveva Almaši. Aj dnes vám prinášame dôveryhodnú hádanku. Viete, či je nasledujúci výrok fakt alebo mýtus? Psychoterapie sú finančne náročné. Žiaľ, je to fakt. Za jednu psychoterapiu môžete zaplatiť až 50 eur. Aj keď sedenia s niektorými psychológmi na Slovensku môže preplatiť zdravotná poisťovňa, je ich málo a čakacie doby sú veľmi dlhé. Zdravotná poisťovňa Dôvera preto svojim poistencom ponúka poukážky v hodnote 60 eur na online terapie na platformách HEDEPI alebo k sebe. Pretože faktom je, že Dôvere na vašom duševnom zdraví záleží. Viac informácií nájdete na www.dôvera.sk. Genoveva, vitajte v podcaste Ľudskosť. Dobrý deň, ďakujem. Veľmi sa teším, že ste prišli. Ja sa teším tiež. Úplne prvá vec, ktorá ma zaujala na dnešnej téme, je samotný názov poruchy, o ktorej sa budeme rozprávať. Prečo sa volá hraničná? Ako historicky ten názov vlastne vznikol? To má viac dôvodov, viac zmyslov má to slovo hraničná. Vlastne vzniklo to najskôr ako niečo na hranici medzi psychózou a neurózou. My v psychiatrii rozlišujeme dva druhy poruch. Jedna veľká kôpka sú poruchy neurotické, to sú také, pri ktorých si človek vlastne uvedomuje, že sa mu niečo deje zlého. A potom sú poruchy psychotické, kedy strácate kontakt s realitou a kedy vlastne vy môžete mať pocit, že vy ste v poriadku, ale celý svet je v neporiadku, hej, paranoje rôzne. No a niekde medzi, napomedzi týchto dvoch skupín je hraničná porucha. Ale medzi tým to slovo hraničná získalo aj viac významov, napríklad to, že tí pacienti, vždy tie stavy, v ktorých sú, sú také na hranici, sú také vyhrotené, sú to vlastne extrémne emočné stavy, alebo že vlastne typicky len u tých psychotických, u tých ťažších porúch sa objavujú halucinácie, ale u týchto hraničných porúch na chvíľočku človek tiež môže mať pocit, že má nejaké zmenené vnímanie, že je to také hranične psychotické fenomény sa pri tom objavujú. Povedzme si teda viac o tých symptómov, ako sa tá choroba prejavuje? Bola by som rada, keby sme nehovorili choroba, ale vlastne je to štruktúra osobnosti, je to, ako keby ste ľudovo povedali, povaha. Čiže tým sa líšia poruchy osobnosti od psychiatrických ochorení alebo psychiatrických poruch, že osobnosť sa utvára prvých 5 až 7 rokov života a potom v puberte sa dotvorí. A už ste relatívne taká rovnaká celý život. Takže
keď sa medzi 14. a 16. rokom vlastne profiluje človek, aký bude, tak sa vlastne vyprofiluje, vyurčí, akú bude mať povahu, akú bude mať štruktúru osobnosti, aký bude mať charakter. A pri tejto hraničnej poruche sú typické určité charakteristiky, napríklad človek extrémne kolíše v emóciách. Tie emócie, keby sme vzali vy alebo ja, máme emócie v intenzite od 1 do 10, každú jednu, hnev, radosť, smútok. A ten hraničný pacient má iba 0 alebo 10. Mm-hmm. Nemá tie jemnejšie odtiene tých emócií, nerozoznáva, má ich, ale ich nerozoznáva, má pocit, že cíti také prázdno, prázdno, prázdno a potom zrazu búch. Emócia, ktorá je takej intenzity, že už ten človek si potrebuje uľaviť, je to taká intenzita, že to až bolí, tak ako to všetci poznáme zo života, že v niektorých extrémnych situáciách. A potom títo pacienti volia také rýchle uľavové spôsoby, pretože v takej emocii nikto nevydrží dlho a to je niečo, čo vám uvoľní rýchle dopamín, prejedanie, zvracanie, sebepoškodenie nejakým porezaním, alkohol, marihuana, hej, nejaké návykové správanie, uľavové, hej, impulzívne hranie na automatoch. Mm-hmm. Niečo, čo rýchlo, rýchlo odvedie pozornosť a uľaví. Na chvíľku to pomôže a dlhodobo je to veľmi deštruktívne. Čiže ste popísali nejaké veci z oblasti vnútorného prežívania, áno, ale rovno ste aj pomenovali niektoré z oblasti ako keby správania alebo áno, takej denného fungovania, že idú v ruka v ruke so závislosťami napríklad. Áno, alebo my to skôr nazývame uľavové užívanie návykových, okay, látok, uh-huh, lebo závislosť to berieme tak, že niekto má vlastne trebárs alkohol, z nejakých dôvodov si navykne na pravidelné užívanie alkoholu a potom je tá téma, to čo chce liečiť, že má to nutkavé užívanie alkoholu a potrebuje s tým prestať. Uh-huh. Ale u týchto ľudí nebýva hlavná téma tá závislosť. Uh-huh. Nebýva to hlavný problém. Čo v oblasti napríklad sebaobrazu? Ako sa dívajú sami na seba? Tam je veľmi negatívny sebaobraz. To je práve podstatou všetkých tých problémov je, že ten človek, my sa učíme, trošku začnem zo široka, aby sme to vysvetlili. My sa ako deti učíme, ako vnímať seba, ako vlastne, čo si mám o sebe myslieť. Malé miminko sa naučí a nemá sebaobraz. Tak ako domáce zvieratko na vás pozerá, ono nemá sebaobraz, nemyslí si o sebe, čo si o mne tá panička myslí, psík, nemá tieto myšlienky. On proste je, aký je. Uh-huh. A my tiež sa narodíme a sme, aký sme. Ale veľmi rýchlo, už v druhom roku života, prebieha tzv. Individuácia, že ten človek, my si vlastne uvedomíme, že ja som ja a podľa toho, ako sa správam, tak vlastne mňa tí ostatní berú. Oni vlastne, ja môžem svojim správaním zmeniť to, aký obraz ja vysielam na vonok. Toto my začíname chápať veľmi skoro, ešte pred nastupom do škôlky a tento sebaobraz si potom celý život vytvárame. To je to, čo si v tých východných filozofiách nazývajú, že ego, ale my to môžeme nazývať sebaobraz, pre zjednodušenie, že vyrábame si taký obrázok o tom, ktorý aj my potom v neho veríme, že taký sme. A do toho sebaobrazu sa snažíme nedávať si také najhoršie veci, najhnusnejšie, ale nechávame si tam to pekné, také, ako by sme chceli byť. A všetci máme potom také veci, o ktorých vieme, že no tak to by som radšej nemala, ale tak dobre, snažím sa to nejak zmeniť. A potom máme ešte ďalšiu kôpku veci a tie sú také strašné, že si ich ani neuvedomujeme, že ich máme v nevedomí, aby sme mohli žiť. Nechceme celý deň rozmýšľať o tom, že ja vlastne môžem aj niekoho zabiť, keby na to prišlo, alebo urobiť niečo hnusné, ale všetci sme toho schopní, všetci ľudia. Takže ten náš sebaobraz sa skladá z takých troch častí, to, čo sa nám páči, to, čo sa nám nepáči a to, čo ani na to nemyslíme, ani o tom vlastne nevieme v úvodzovkách. Mm-hmm. Hej. A zdravé je, keď je ten sebaobraz taký vyvážený, potrebujeme mať sebaobraz, nemôžeme nikto len tak sedieť a meditovať stále do vesmíru, musíme mať nejaké funkčné ja, s ktorým idem a nejak sa tu k vám správam, vy ku mne a už si o sebe robíme takú predstavu podľa toho, ako sa milo usmievame. Tak. Čiže ten sebaobraz je funkčný, je to taká moja pracovná verzia mňa, ktorú ja používam v živote. Ale zdravé je, ak v nej mám väčšinu toho, s čím som spokojná, alebo to viem prijať, potom nejakú časť, ktorú si uvedomujem, že mám chyby, pretože keby som nemala chyby, tak som taká namyslená a vyvyšujem sa nad ostatných, ale keď viem, že mám chyby, tak chápem, že aj druhí majú chyby a viem s tým nejak žiť a v tom svete fungovať. A potom ešte aj správne, keď už sme starší, tak prichádzame k takému hlbšiemu uvedomeniu, že aj ten celý sebaobraz je taký trošku umelý a vlastne taká pokora, také, že niekde vnútri úplne hlboko sme všetci rovnakí a všetci sme ľudské bytosti a sme niekde rovnakí v tom, ako trpíme, ako čo si prajeme, chceme žiť.
chceme mať naplnené základné potreby. No a toto práve ten hraničný pacient, ani žiadny pacient s poruchou osobnosti ktoroukoľvek, nemá vyvážené ten sebaobraz. Mm-hmm. Bývajú tie predstavy, veľmi sa odlišujú od toho, ako ten človek reálne funguje. Čím máme odlišnejšiu tú predstavu o sebe od toho, aký reálne sme, tak tým máme väčší problém v živote, pretože nemôžem fungovať v nejakom falošnom ja, ktoré vlastne vôbec nezodpovedá mojim kvalitám. A v tej hraničnej poruche je to falošné ja veľmi, veľmi, veľmi negatívne. Mm-hmm. Čo to znamená? Čo si o sebe myslia? Že som najhorší na svete, som tlstá, hnusná, škaredá, vulgárne, neschopná, nikto ma nemá rád, nikdy ma nikto nebude mať rád, nič si nezaslúžim si žiť na tomto svete. Mm-hmm. Hej. Celý ten sebaobraz je taký deštruktívny, až by som povedala taký skoro sadistický, mm-hmm. že sadomaso, že voči sebe taký ničivý, taký ako keby chcel mučiť toho svojho majiteľa, hej, že mu prezentuje tie najhoršie myšlienky o tom, kto si, čo si, akú nemáš hodnotu a ako je to, ako nemá zmysel žiť. Preto sú často pri hraničnej poruche sebevražedné myšlienky a sebevražedné pokusy. Nikto by nechcel žiť, keby mal byť takýto, keby mal žiť takýto život, ale ten sebeobraz je mylný. Nikto nie je takýto. V skutočnosti nikto na svete nie je iba zlý, iba neschopný a nezaslúži si život, ale u týchto ľudí ten sebaobraz takto vyzerá. Čo to robí s ich vzťahmi? Premieta sa to do vzťahov samozrejme, pretože každý človek túži po blízkosti, každý človek chce mať vzťahy a keď ja chcem mať vzťahy, ale mám pocit, že som nehodná a som na nič, tak aj ten výber tých partnerov bude tomu zodpovedať. Jednak pravdepodobne sa uchytím úplne na každého, kto prejaví nejaké sympatie ku mne, pretože si bude myslieť, že si to vlastne nezaslúžim a že aj ten človek, keby vedel, aká som v skutočnosti, tak by ma ani nechcel. Budem sa veľmi, veľmi sa prísajem na tých ľudí, ako tak závislým spôsobom. Budem sa strašne bať toho, že ma tí ľudia opustia, pritom s tým budem vlastne počítať vnútorne, pretože kto by bol s takým strašným človekom. A zároveň, keďže ja mám o sebe takýto negatívny sebaobraz, tak mi skáču tie emócie, veľakrát robím veci, ktoré aj tie vzťahy poškodzujú, ničia, výbuchy zlosti, obviňovanie, potom zase super všetko, všetko je buď čierne alebo biele, nič medzi tým. Vzťahy nie sú čierne alebo biele v skutočnosti. Na čo sa môže hraničná porucha osobnosti podobať? Môže sa podobať na viac vážnych psychických porúch, tým, že sú tam tie návykové látky, môže ju okolie považovať za závislosť na marihuane napríklad. Môže sa k nej pridávať porucha príjmu potravy, pretože ako tá žena má o sebe veľké pochybnosti, veľmi negatívny názor, tak môže si myslieť, môže mať dojem, že keby schudla, tak sa to zmení. To sa nezmení tým schudnutím, ale môže vzniknúť taká myšlienka. Tam akékoľvek snahy o tú zmenu tej osobnosti, tam je vlastne také extrémne neprijatie, taká neistota o svojej vlastnej identite, či vôbec za niečo stojím, či som hodnotný človek. To sa môže preniesť do pochybností napríklad o genderovej identite. Mm-hmm. Hej, že tí mladí ľudia často prídu, že ja vlastne neviem, či som dievča alebo chlapec, ale nie je to pravý transsexualizmus, ale je to len širšia škála, jedna z častí širšej škály vyjadrenia toho, tej zmetenosti a toho seba neprijatia. Môžeme sa pri tom ešte neskôr pristaviť. A myslím, že sa to volá transrodovosť, nie? Áno, áno, je to, patrí to do toho širšieho, ale toto vlastne ani nie je úplná transrodovosť. Rozumiem. Je to také niekde na spektre toho gender fluid, že je to, necítim sa nejak dobre v tej ženskej identite, ale vo fakte by som sa necítila dobre v žiadnej identite, ale pripadá mi, že keď tú identitu zmením, tak sa niečo vyrieši. Hej, rozumiem. Niečo malo sa vyrieši, iné problémy zase vzniknú. Dočítala som sa ešte aj to, že ak má človek jednu osobnostnú poruchu, tak je tam vysoká šanca, že sa prekrýva aj so symptómami nejakej inej. Toto ako vnímate, alebo ako si to interpretujete? Poruchy osobnosti, to sú také, je ich asi 9 a majú názvy tradične, môže byť úzkostná, vyhýbavá, obsedantná, že sa treba všetko kontrolovať, hej, a tak ďalej. Mm-hmm. A histriónska, narcistická, ale málo je čistých poruch, že niekto má tú štruktúru len tú jednu. Mm-hmm. Väčšinou sa prekrývajú, väčšinou sú rysy. Aj keď máte tú hraničnú poruchu, tak niekto je hranične úzkostný, niekto je hranične schizoidný. Schizoidný znamená, že sa chce za každú cenu vyhnúť vzťahom. Je taký veľmi zdržanlivý vo vzťahoch. To sa zriedkavo sa to kombinuje s hraničnými rysmi, ale môže to byť. Niekto môže byť narcistický. Hej, sú prieniky, celá tá nomenklatúra tých poruch osobnosti sa vlastne už dnes prehodnocuje a
v podstate nám nevyhovuje ten Prečo? Systém. Povedzte viac o tom. Pretože to vznikalo pred 70 rokmi, to názvoslovie, doba sa veľmi posunula a to, čo sa kedysi považovalo za patológiu, dnes sa môže považovať za širšiu normu napríklad. Mm-hmm. Hej. Keby ste napríklad mali kultúru, v ktorej sa považuje za poruchu, keď vykrikujete vonku, lebo je to tak kultúrne dané, je to taká tichá kultúra a vykrikovanie vonku bude diagnóza, lebo ten, kto to nemá v hlave v poriadku, bude iba vykrikovať vonku. A teraz si predstavte, že tá kultúra 70 rokov prejde a v tej kultúre postupne ale narastá hluk, pretože sa objaví technika, sú autá, všetko hučí a každý musí kričať vonku, aby sme sa vôbec počuli. A tak trošku je to aj s poruchami osobnosti. Hej, že to, čo sa kedysi, keď boli veľmi striktné pravidlá, bola nejaká iná morálka, iné pravidlá toho fungovania, iná vec sa považovala za nenormálnu, tak sa určité prejavy správania zaklastrovali, sa dali do šuflíčkov a zadefinovali sa ako poruchy, ale dnes napríklad, keby ste išli podľa tých kritérií, ktoré boli v druhej polovici 20. storočia, tak podľa mňa polovica populácie má poruchy osobnosti. Hej? Takže keby ste si čítala vy príručku o poruchách osobnosti, my keď sme sa učili na medicíne, psychiatriu o poruchách osobnosti, tak ako sme si to preberali, všetci študenti sme si mysleli o každej poruche, že ju máme všetci. Lebo to sú vlastne prejavy, ktoré má každý. Len u poruchy osobnosti je jeden prejav extrémne výrazný. Mm-hmm. Keby ste si predstavili ľudské vlastnosti ako taký kruh a na tom kruhu sú bodky a každá bodka znázorňuje nejakú vlastnosť, tak tá harmonická osobnosť má relatívne tie vlastnosti, čím je ďalej tá bodka od stredu, tým je výraznejšia tá vlastnosť. Takže vyvážená osobnosť má relatívne kruh. Ale keď máte nevyváženú osobnosť, niektoré vlastnosti budú veľmi ďaleko od stredu a niektoré budú veľmi blízučko. Bude to taký čudný tvar, taká nejaká hviezdica. A ten človek s poruchou osobnosti má typicky 2-3 vlastnosti obrovsky rozvinuté a vlastne on ich používa pri riešení všetkých problémov a ostatné vlastnosti sú nedovyvinuté. Čiže tá osobnosť je taká rigidná a všetko rieši jedným spôsobom. Hej? Histriónska porucha na seba bude vždy strhávať pozornosť, dramatické emócie a myslí si, že tým sa všetko vyrieši. Vyhýbavá porucha sa vždy vyhne, vždy sa vyhovorí. Aj obsedantná porucha alebo anankastická vždy bude všetko kontrolovať perfektne a bude si myslieť, že tou kontrolou sa to vyrieši. Ani jednou z tých stratégií sa nevyrieši všetko, lebo neexistuje jedna stratégia na všetko. A tá porucha spočíva v tom, že vy používate veľmi skostnatelo, rigidne jednu stratégiu na všetky životné situácie. A ako sa s týmito novými poznatkami alebo s tým posúvaním sa pohľadu na poruchy ako také vysporadúvate vy, napríklad pri stanovovaní diagnózy hraničnej poruchy osobnosti? Snažíme sa používať zdravý rozum, tak aby nám zrazu do nejakej diagnózy nespadalo 20% mladých ľudí, tak samozrejme, že to asi je chyba v tej diagnostike, nebude chyba v tých mladých ľuďoch. A keby sme išli po tých kritériách, výbuchy emócií, veľký strach z opustenia, sebepoškodzovanie, pochybnosti o svojej identite, neistota, tak my vlastne dnes zaškrtáme z tých 10 kritérií, musí byť prítomných aspoň 6, tak zaškrtáme to u veľmi veľkého percenta ľudí medzi 14. a 20. rokom. Hej. Ale my v psychiatrii je taký konsenzus, to znamená taká všeobecná dohoda, že za poruchu sa považuje to, čo veľmi hlboko narúša fungovanie. Hej, čiže keď ten človek nedokáže už chodiť do školy, zlyháva úplne vo vzťahoch, je to také hrubé narušenie toho fungovania. To, že niekto má občas prepad nálady, ale zvláda to štúdium, má v podstate celkom pevné priateľstva, hej, tak sa snažíme aj takto komunikovať s tými pacientmi. Prídu takí mladí ľudia a vyjasníme si, že áno, vy môžete mať určité emočne nestabilné alebo hraničné rysy, ale to ešte neznamená, že máte hraničnú poruchu ako poruchu. Lebo porucha osobnosti je vlastne na celý život. To je vážna vec, ktorá keď sa raz diagnostikuje, v podstate očakávame, že sa veľmi meniť nebude. Poďme teda k vašim pacientom a pacientkám. S čím oni vlastne prídu k lekárom, lekárkam? S akými symptómami sa tam dostanú? Lebo teraz sme to opisovali z pohľadu odborníkov, odborníčok a nejakých diagnostických kritérií, ale oni môžu mať nejaké iné subjektívne prežívanie, niečo s čím prídu. Čo to zvykne byť? Áno, najčastejšie to býva úzkosť, teda veľmi stiesnený pocit, spojený až s takými záchvatmi, že nemôžem sa nadýchnuť.
nemôžem sa, je mi na zvracanie, mám strach, že zomriem, alebo mám paniku, že sa zbláznim v takých záchvatoch, čiže úzkosť, sebepoškodzovanie, čiže režem si ruky, nohy, nejakým spôsobom sa si spôsobujem bolesť, aby som sa upokojil, čiže toto kompenzačné sebapoškodzovanie, sebevražedné myšlienky alebo aj sebevražedné pokusy, ktoré sú spojené s takými hĺbšími prepadmi nálady, ale typicky u hraničnej poruchy ani u poruch osobnosti nevznikajú dlhé epizódy depresie, napríklad niekoľko týždňové, mesačné. Toto keď vznikne, tak to už klasifikujeme ako depresiu, ako zvlášť chorobu. Súčasťou poruch osobnosti a hlavne tej hraničnej sú skôr také krátkodobejšie prepady nálady. Na pár dní je strašne zlá tá nálada, neviem ani vstať z postele, potom sa zrazu, pretože ako ležím v tej posteli, nejak sa mi tie zásoby energie znovu vytvoria, čiže zrazu sa ráno zobudím, mám takú novú motiváciu. Pár dní som taký odbrzdený, všetko robím, málo spím. Niekedy tí pacienti prichádzajú so strachom, že nemám ja náhodou bipolárnu poruchu, nie som maniodepresívny, ale bipolárna porucha vyzerá inak. To máte tú maniu takú, že vás privedie polícia do nemocnice, že vy neviete, čo robíte. Hej? Pokiaľ viem, že som rozbehnutý UAD a rysami, tak to nie je ešte mania, môže to byť hypomania, ale je to skôr také striedanie tej vitality, ktoré súvisí s veľmi nehospodárnym využívaním vlastnej energie a práve s tým negatívnym sebaobrazom. Keď si od rána budete hovoriť, som hrozná, som na nič, hrozne vyzerám, Ježišmaria, nemôžem ani ísť na ulicu, no tak nebudete mať dobrú náladu. Bude vám hrozne. Hej, rozumiem. Ako teda vzniká hraničná porucha osobnosti? Hovorili ste o tom, ako sa konštruuje to naše self, alebo to ego, ale aký je tam napríklad biologický komponent? My sa vlastne v prvých asi 5 rokoch života učíme regulovať svoje emócie. Malé dieťa má emócie také, že tá emócia príde, vybublá, viete, miminko ako vyzerá, alebo ročné dieťa. Okamžite hnev, alebo strach, alebo radosť a to je za 5 minút preč. Je to, prejde tá vlna a my sa vlastne v priebehu prvých 3 až 5 rokov učíme tie emócie regulovať na základe toho, ako sa okolo nás správajú tí dospelí. To znamená, rozplačem sa a mama sa zamračí. Tak niekde sa mi to zapíše do mozgu, do prefrontálnej kôry. To je tá časť mozgu, ktorá je vpredu medzi čelovými lalokmi. A potom splačem znovu a mama sa zamračí znovu. A 150 krát plačem a mama sa zamračí znovu. Tak si niekde zapíšem do mozgu, že ten plač je asi nejak obťažuje, alebo je nejaký toxický, nejak ma nebudú mať radi, keď budem plakať. A podľa toho, aký mám vrodený temperament, lebo temperament je vrodený, to, keď sa dieťatko narodí, novorodenec a ja neviem, ležia novorodenci niekde, keď sa ešte dávali ležať zvlášť od mamičiek, tak keď bolo dieťatko hladné, niektoré plakalo aj 2 hodiny a niektoré po 15 minútach prestalo plakať a radšej zaspalo. Hej? A to je vrodené. Tento drive, s akým ideme do života, je vrodený. Čiže to dieťatko, ktoré vidí tú mamu, ako sa mračí s tým plačom, tak ak má ten temperament taký skôr dovnútra obrátený a taký menej prierazný, tak sa odnaučí plakať. Lebo je to stratégia pre jeho život najlepšia, pre náš život stratégia zásadná je, aby nás rodičia mali radi, keď sme mali. Ale keď je to nejaký temperamentný jedinec, tak ten bude proste ešte prída. A ešte skúsi, lebo však tá mama predsa musí vidieť, že je mi zle. Hej? A to sa nedieje vedome, to sú automatické pochody. Dieťa prispôsobuje svoje konanie vždycky konaniu dospelých tak, aby optimálne nakoniec ho mali radi a nakoniec ho neodvrhli a ľúbili ho a starali sa o ňo. A cenili si ho. Hej? Takže vlastne podľa týchto reakcií, ktoré vôbec ani nemusia byť nejaké dramaticky strašné. Samozrejme, kedysi sa verilo, že hraničná porucha vzniká tam, kde sú veľmi dezorganizované tie vzťahy, kde rodičia buď sú alkoholici, alebo je to kriminálne, alebo depresívna mamička. Hej? Že tam, kde naozaj to dieťa nemalo naplnené ani tie základné potreby toho emočného prijatia alebo nejakej validácie. Validácia znamená, že niekto ma vidí a príjme ma. Ale dnes sa vlastne vieme, že môže to byť oveľa subtilnejšie. Práve len tým, že rodičia sú prepracovaní alebo rodina je fragmentovaná. Už je mamička len s deťmi sama, otecko nežije s nimi. Kedysi deti boli s veľkým počtom dospelých. Dnes veľa detí je len s jedným rodičom, s jednou mamou, ktorá navyše je unavená a tie jej reakcie nie sú optimálne. Reakcie žiadneho dospelého nie sú úplne optimálne, ale keď to dieťa iba s jedným človekom, tak sa veľmi akoby pod lupou sú tie reakcie toho dospelého a oveľa väčší vplyv majú na to dieťa.
keby tam boli zároveň babička, partner, tety, celý kmeň, no tak aj keď ten jeden dospelý zareaguje trochu divne, tak ide k druhému ostatní, dieťa, áno, že? Tí ostatní sú tam a už nejak dajú najavo, no tak poď, alebo teraz tu budeš s nami. Ale toto sa nedieje v dnešnej dobe, čiže majú to ťažšie aj tí rodičia, lebo majú potom na seba nárok, aby reagovali tak perfektne, aby to dieťa nepoškodili, no to je najhoršie, mám na seba nárok, že musím dokonale, lebo je vlastne podstatné a kľúčové, aby tí rodičia a tí dospelí v tej pravej chvíli, keď to dieťa naozaj je v tej veľkej emocii, v tom hneve, v tom smútku, v tom strachu, hej, v nejakej bolesti, aby tam vtedy boli, aby vtedy to videli, aby vtedy to nezľahčovali, hej, ale zároveň to ani nerobili ani druhý extrém, aby nebola mamička taká úzkostná, no, kolienko si ofúkol, tak radšej už nepôjdeme na to ihrisko. No to tiež vychovávate poruchu osobnosti zase vyhýbavú inú. Ešte keď tak súcitne hovoríte o rodičoch, aj si viem predstaviť, že ten samotný temperament zakladá akože veľmi rôzne nároky na rodičov, že keď dieťa niektoré veľa plače, tak ten rodič má skôr vybitú baterku ako určite iný rodič, ktorý má pokojné dieťa. Určite, a ten temperament sa dedí po rodičoch, takže je pravdepodobné, že ten rodič má podobný temperament ako vy a ono sa to ešte násobí. Hej, že keď rodič je perfekcionista, perfekcionizmus je risk, ktorý sa dedí a dieťa je tiež také trošku ako tip-top, no tak tá mamička to bude oceňovať. Ona to vlastne bude chváliť a tým bude u dieťaťa ešte ten risk viac rozvíjať. Hej, naopak, keď rodičia sú trošku dezorganizovaní a takí chaotickí, to dieťa sa pravdepodobne tiež narodí s takou dispozíciou a v domácnosti, kde ale chýba tá štruktúra, tak to dieťa má oveľa väčšiu pravdepodobnosť, že sa u neho rozvinie potom nejaká porucha, než treba raz u tých rodičov, ktorí ešte vyrastali, povedzme, v totalite, poviem to tak hlúpo, hej, ale boli nejaké pevné pravidlá, z ktorých sa nemohlo vybočiť. Tak ako všetko, všetko má plusy a mínusy. Hej. Aj viac štruktúrovaná spoločnosť, napríklad nábožensky, tradíciami, alebo nejakým politickým zriadením, to je to najhoršia možnosť, ale vlastne tá štruktúra vždy prináša i výhody, kľud, i pokoj, že zaklada, i orientáciu, vieme, čím sa môžeme riadiť. Hej, nie som nejaký fanúšik uplynulého režimu, ale aby to tak nevyznelo. Jasné, jasné. A ešte mi povedzte, že aký je súvis hraničnej poruchy s traumatizáciou, že majú títo ľudia napríklad vyššie AC score, teda majú históriu? Majú vyššiu históriu traumatizácie závažnej v detstve, nejakého zneužívania sexuálneho alebo fyzických trestov, nejakých takých škaredých, krutých, nejakej neglect, že ignorácia, lebo pre dieťa je vlastne najhorší trest, keď je prehliadané. Vy ste psychiatrička a psychoterapeutka, áno, ktorá sa venuje dospelým ľuďom, ale pacientov a pacientky máte od 16 rokov. Čiže aj ma zaujíma, že tá súvislosť s hraničnou poruchou, aká tam je, že vlastne u tínedžerov asi už nejaké symptómy toho vidno, áno, ale zaujíma ma, že ako ich odlišujete od samotného toho veku, pretože vieme, že v puberte sú ľudia celkovo tak prirodzene a veku primerane menej emočne stabilní, majú viacej čierno-biele videnie, impulzívne konajú a tak ďalej. Čiže ako viete odlíšiť hraničnú poruchu osobnosti od symptómov tínedžerstva? Áno. No tie deti väčšinou prídu so sebevražednými myšlienkami alebo so sebevražedným pokusom. To je už také jasné, že to už myšlienky na sebevraždu v podstate tiež svojím spôsobom patria k adolescencii. Možno si na to aj spomínate, že to je také obdobie života, kedy človek prirodzene sa zaoberá so smrťou. Predstavuje si buď, že by zomrel ako nejakou prirodzeným spôsobom, alebo aj, že ako by to bolo. Vlastne tá možnosť sa vôbec človeku otvára, že existuje. Dieťa takto už uvažuje málo kedy, len v nejakých výpetých okolnostiach. Ale keď už je sebevražedný pokus, to už nie je ani v širšom spektre duševného vývoja. A často prichádzajú práve s tými úzkostiami, ktorým znemožňujú chodiť do školy alebo fungovať sociálne, a s depresiami, so zhoršenou náladou, ktorá trvá viac dní, že to dieťa príde, nemám vôbec radosť, vôbec ma nebavia veci, ktoré ma predtým bavili, mám pocit, že to nie som ja, že to dieťa príde same, dieťa, adolescent, ja s adolescentmi, že ten adolescent príde sám s tým, že sám cíti, že niečo sa s ním deje, čo sa mu nezdá v poriadku. No a to sebepoškodzovanie tým, že je to teraz také detabuizované, že je to adolescenti a puberťáci medzi sebou o tom aj voľne rozprávajú, nie je to, nemusí sa s tým človek skrývať, je to jedna z vecí, s ktorou si vlastne adolescenti v istom zmysle testujú svoju i psychickú nejakú odolnosť, i nejaké, možno nejaké svoje hranice. Hej, tak sebepoškodzovanie je v podstate dnes už bežný fenomén, znie to tak hrozne, ale vlastne keď sa robili anonymné prieskumy na západe, v západnej Európe, v Amerike a v Austrálii, tak
20 až 25% dievčat medzi 12. a 19. rokom sa aspoň raz porezalo. Je to prieskum anonymný, čiže musíme rátať, trošku je to asi nadhodnotené, lebo adolescenti môžu mať trochu tendenciu, že o niečom iba premyšľali, ale do anonymného prieskumu už uvedú, že to aspoň raz urobili. Ale nič menej, to je jedno. Už keď o tom mladý človek premyšľa, tak je to vlastne taká tendencia. A je to pomerne rozšírené. A my keď sme si robili prieskum, jedna moja pacientka urobila prieskum v Moravskoslieskom kraji, kde ja pracujem, a urobila anonymný online dotazník a behom týždňa sa aj 500 rovesníkov ozvalo z kraja, ktorí jej vyplnili dotazníček o sebepoškodzovaní, a 80% detí na otázku, že hľadali ste niekedy pomoc, odpovedalo, že nie. Čiže nie každé dieťa, ktoré sa poreže raz, dvakrát, alebo aj občas, častejšie viackrát, tak hľada pomoc. Mm-hmm. Proste niektoré deti to berú ako takú svoju intimnú zónu, kde si testujú, čo znesú, čo vlastne tá bolesť je. Keď si uvedomíte, my vlastne nemáme si veľmi kde bolesť otestovať. Máme lieky proti bolesti, všetko je vymekčené, od malička sa kupujú rohy na stôl, aby dieťatko sa neudrelo. Takže my sa aj s fyzickou bolesťou stretáme oveľa menej ako človek celú históriu evolúcie, a vlastne aj od psychickej bolesti sme dosť chránení. Nevidíme umieranie, je to všetko také čistulinké v nemocnici. My nevidíme smrť. Kedy si deti videli smrť bežne. Zvierat, ľudí, zomierali malé deti, starí ľudia, ľudia na choroby, na zranenia. Smrť bola bežná. A dnes, ktorý adolescent videl zomierať človeka? Veľmi máličko. Hej, aj málo dospelých videlo. Takže my sme takí, sme v takom akváriu troška, ale vývoj, psychika potrebuje vo vývoji prekonávať bolesť. Keď si vezmete napríklad rituály prechodové, iniciačné, ktorými mladí ľudia prechádzajú v tých kmeňoch, tak všetky sú bolestivé. Všetky sú. Mladí chlapci idú niekde do buša, tam musia si dať rukavicu na ruku, v ktorej sú nejaké kúsavé mravce, musia to vydržať nejakú dobu a neplakať, nekričať. Hej. A je to ritualizovaná vlastne nejaká akceptácia tej výzvy, že ja zvládnem nejakú bolesť. Sú kmene, ktoré si vyrezávajú tie jazvy, sú potom takí zjazvení, majú tými jazvami vytvorené rôzne obrazce na tvári, na hrudi, na ramenách. Keď ide mladý človek už s tými jazvami, tak každý už sa k nemu správa ako k dospelému, lebo je jasné, alebo nejaké bolestivé tetovanie. Lebo je jasné, že už prešiel tou procedúrou a už nejakú bolesť nesie a už je to dospelý človek. A je to tak preto, že vlastne okolo 14. roku už tie dievčatá v prírodzenom prostredí, v pralese, sa vydávali a očakávali, že budú rodiť. Pôrod nie je bezbolestná procedúra, že museli byť pripravené na tú bolesť. Chlapec išiel loviť alebo bojovať a tam tiež sa dalo očakávať, že budú zranenia, bude bolesť fyzická prekonávať nepohodlie, a on musel preukázať, že je toho schopný, že je na to už dosť zrelý. Takže tieto procedúry vlastne boli takým symbolickým úkazom, dôkazom, že ten človek už je dospelý. Dospelý rovná sa, dokážem so svojou bolesťou nejak zaobchádzať a dokážem sa jej postaviť, jej čeliť. Vráťme sa teda do súčasnosti. Áno. Ako nakladáte s týmito poznatkami v súvislosti s tým, že deti majú nejaké problematické prežívanie a rodičia teraz ako môžu mať dilemu, že čo s tým, že vyrastie z toho, nechám to tak, nejak to prejde, možno je to len ten rozchod, čo sa ho dotkol, áno, alebo jej. Kedy už teda treba prísť tomu odborníkovi, odborníčke, a kedy to je vhodné len nechať tak, že proste ide o bolesť, ktorá ho niečo naučí, mm-hmm, alebo ju. Viete, najlepšie je komunikovať. Komunikovať so svojim dieťaťom, pretože to, že o nejakej téme nehovorím s dieťaťom, to nie je o tom, že ja nemám dôveru v to dieťa, ale ja nemám dôveru v seba. Ja vlastne neverím, že ja unesiem tú tému, alebo ja budem o nej vedieť nejak zmysluplne, užitočne pre to dieťa láskavo komunikovať, lebo to komunikácia nie je, že ja dieťaťu vynadám alebo poviem, no tebe si nenormálna, že sa tu porezala, pozri, ja som v tvojom veku, tu mala 10 súrodencov na starosť a som nič také nerobila. Hej. To nie. Komunikácia, pokiaľ nie je láskavá, užitočná a pravdivá, teda autentická, tak radšej nekomunikujme. To je vlastne správne. Počkať a nájsť si tie slová, ktorými ja láskavo, pravdivo a užitočne tú tému oslovím. Hej? A keď už viem láskavo, pravdivo a užitočne, pravdivo znamená, že idem poctivo. Hej? Nie, že a múdrujem, ale nie, a v skutočnosti sa bojím o to dieťa. Poctivo je, že poviem mu, bojím sa, ale nie tak, aby to dieťa muselo prestalo zachraňovať seba, mm-hmm, a začalo zachraňovať mňa. To je manipulácia, to, mm-hmm, sa volá. Ale nie, prídem a poviem, bojím sa, tak ako dospelý človek. Bo vlastne dieťa
v puberte, my sa do 12 rokov, zase troška zoširoka epicky poviem, do 12 rokov sa dieťa učí tak, že rodič mu niečo povie. A dieťa je na to zvedavé. Dieťa, malé deti chcú počuť. A mami, a ty to takto vysávaš. Trojročné dievčatko, aj ona tiež bude tak vysávať. A chlapček vyrastie a trošku v 8 rokoch tatino motorku tak opravuje. A túto takto dáš túto matičku. A deti to chcú počuť. Deti sú, majú tak otvorený mozog, tak je to nastavené, aby deti to zaujímalo. Okolo 11. 12. roku toto sa zavrie, prebehne pruning, v mozgu začne, sa dekomponuje 40% mozgových spojov medzi 12. a 14. rokom a my už nie sme zvedaví, čo tam nejaké reči našich rodičov. Nás dráždi, nás to začne štvať, nás to začne hnevať, ale chceme sa ďalej učiť. To neznamená, že nechceme sa učiť, ale učíme sa inak. Po 12. roku sa učíme odzeraním. My sa vlastne dívame na to, ako reaguje ten dospelý a my to kopírujeme. Hej? A to, že nám k tomu ten dospelý niečo rozpráva, ako nemáš byť toľko na mobile a on je pritom na mobile, tak to nás ešte to pridá do toho, že som viac ešte urazená. Ale to nemá výchovný vplyv žiadny. My v podstate môžeme prestať dávať pokyny po 12. roku deťom úplne, lebo to robíme zbytočne. Ale dôležité je od toho 12. roku, ako sa správame. Aby to dieťa vlastne považovalo naše správanie za nasledovania hodné. Aby chcelo, aby si povedalo, že aha, moja mama, že ona je takáto spokojná, ona si takto, vidím, že je šťastná, páči sa mi, ako žije, ako súhlasím s tými hodnotami, ktoré má, tak aj ja budem tak podobne žiť, alebo toto sa mi nepáči a nejak to s ňou preberiem, čo by ona robila. Hej, to je optimálne, takto je to fajn. Ale keď my žijeme, my dospelí, tak, že to dieťa si povie, že no hlavne urobím všetko preto, aby som nežil takto, nedopadol, že len hromadím nejaké majetky, ktoré tu planéta sa mi rozpadá a tu na tatko rieši, že druhé auto chce a mamička, aké bude mať, neviem, nechty, tak samozrejme, že to dieťa sa s nami nestotožní a potom sa nemôžeme diviť, že sa od nás nechce učiť a chce robiť pravý opak toho, čo robíme my. A v puberte sa zapína taký evolučný program v mozgu, nie úmyselne, dieťa o tom nevie, ale začína sa tak správať, aby vlastne privodilo u rodiča tie najťažšie emócie, ktoré má ono samo, aby videlo, ako to zvládne dospelý človek, aby mu to ten dospelý predviedol. Hej? My máme v 12. roku, sa nám začnú pohlavné žľazy aktivovať, tým pádom sa zrazu začnem cítiť dospelý hnev, dospelú sexualitu, dospelé emócie, dospelej intenzity. Hej? To je to, o čom hovoríte. Ako odlišiť pubertu, to, že sú tam zrazu tie intenzity u každého, od už tej hraničnej problematiky. No, nerozliším to úplne na začiatku. Čiže idem ako puberťák, mám tú intenzitu, neviem čo s ňou, Pane Bože, takže sa nejak tak podvedome správam, takže u tých ľudí, v ktorých mám dôveru, u tých tie emócie vyvolám, tie isté. Hnev, bezmoc, strach, úzkosť. Toto všetci poznáme. Príde puberťak a ja mám za 2 minúty tieto emócie. Ako to? A tak je dobre dieťa, to predtým bolo. No ono je stále dobre. Vlastne funguje tak, ako má. Že doteraz to bolo dieťa, teraz je to puberťak a má vo mne vyvolať to rozpoloženie, v ktorom je ona sama, napríklad tá dcéra, aby ja som jej zahrala ako dospelý človek, ako sa tie emócie zvládajú. Hej? Keď jej zahrám, že to budem v sebe držať ako tlakový hrniec, no toto je to, čo chcem naučiť svoje dieťa, tak to ju chcem ja navigovať v živote. Alebo vybuchnem na ňu naspäť ako druhá puberťačka, no to som ju toho moc nenaučila, iba som jej ukázala, že som takisto nerozvinutý jedinec ako ona. Hej? Čiže vlastne naša úloha ako rodičov v tej chvíli je tie emócie láskavo, pravdivo, užitočne. Tam zostať, hej, netresnúť s dvermi a neodísť, lebo to je, ukazujem, že neviem si poradiť. A tým učím dieťa, aby si tiež nevedelo poradiť, to nechcem, aj keď ja si neviem, nevadí, ale dieťa nechcem také naučiť. Čiže ostať tam, vedieť sa vycentrovať, vedieť sa upokojiť, nie v zmysle, že je mi dobre. Hej, ale vedieť s tými emóciami byť. Predsa dospelý človek vie dobre byť aj so svojím hnevom, aj so svojím strachom. Ako ktorý? Ako ktorý. A je naša úloha, hej, keď chceme našim deťom pomôcť a naozaj ich previesť. Dospievanie je ťažká práca a keď im chceme byť nápomocní, tak je naša úloha, aby sme si na tom popracovali. Ak sme to doteraz neurobili, tak je najvyšší ideálny čas teraz. Čiže k tej hraničnej, keď sa vrátim, od akého momentu už by ste ako aj skúšali s tým tínedžerom, tínedžerkou ho možno namotivovať na to, aby sme išli vyhľadať pomoc?
Ja by som skúšala s tým tínedžerom rozprávať. Z bodu, kde je jasné, že ja si vážim toho tínedžera, že mám k nemu rešpekt. Napríklad, príde dievča, má dorezanú ruku, vidím to, najprv sa zdesím, som mamička. A teraz, Ježišmaria, určite má nejakú duševnú poruchu, nájdem si to na internete, hraničná porucha, sebepoškodzovanie, Pane Bože. Hej, sebevražené pokusy budú nasledovať určite. Dobre, ale mám aj druhý zdroj informácií a to je to dieťa. Takže môžem prísť a môžem prísť s dvoma spôsobmi. Buď prídem a začnem hodnotiť, obviňovať a hľadať riešenie. To je, nefunguje. Nebude fungovať. Väčšina rodičov takto príde, lebo si tým dávame seba podporu, že označíme, kde je ten problém. Nie je vo mne, je v tebe. Pozri sa, čo to máš na tej ruke, Pane Bože. Hej, na to nikto nie je zvedavý. To adolescentovi určite nepridá na psychickej stabilite. Ale môžem sa zaujímať. A to je ten dobrý bod, z ktorého môžeme prísť. Bod záujmu. Záujem. Všimla som si. To je strašne dobrý začiatok, vety výborný. Alebo vidím. Lebo to, že vidím, každý chceme, aby nás niekto videl. A keď dieťa má krátke rukavy a jemu vidno na ruke porezanie, tak si zaručenie nejaká jeho časť túži potom, aby to niekto videl. Hej. Takže je dobré ísť s tým, čo to dieťa vlastne chce, čo mi ukazuje. Vidím, že máš porezanú ruku. A dobre je takto dávkovať, vždy povedať jednu vetu, urobiť nádych, výdych, nehodnotiť, jednu vetu bez hodnotenia a potom nádych, výdych a počkam, čo tá druhá strana, lebo tá druhá strana je živý človek a ona nejak reaguje na tú vetu. Nie, že vidím, že máš porezanú ruku a myslím si, že by sme mali s tým ísť na psychiatriu. To, lebo vidím, že máš porezanú ruku, stačí. A aj vidno, že sme zregulovaní, že? Sme zregulovaní, vieme počkať, nechceme to hneď vyriešiť, lebo neberieme dieťa ako úplného idiota. Asi to nejak rieši, aj samo asi niečo skúsilo. A môžem sa ťa na to opýtať? Je napríklad dobrý začiatok. Mm-hmm. Hej? A hej? Potom? A nasleduje rozhovor. Mm-hmm. A nasleduje rozhovor, v ktorom to dieťa napríklad povie, hej, mala som ťažkú chvíľu, vieš čo, ťažko sa mi o tom hovorí, ale vymýšľam si, hej, môže to tak byť, nemusí. A som sa porezala, lebo som dostala trojku v škole. Mm-hmm. A my už môžeme nejak reagovať. Aha, a čo robíš, keď dostaneš jednotku? Tiež si dáš nejakú pamiatku na to, na telo? Alebo len tú trojku si potrebuješ pripomínať? Hej, ako ja hovorím to trošku s nadsázkou, ale humor je výborný, ak dokážeme do toho dať taký láskavý. Mm-hmm. Nie robiť si srandu z dieťaťa. Ale viete, ten humor tomu ukáže to tomu dieťaťu, že ja som sa z toho neposrala, že som taká, OK, tak si porezaná, sú horšie veci, sú lepšie veci. Hej, mm-hmm. Tak poďme sa na to pozrieť, veď sme tu. Ja vlastne moja základná emócia v tej chvíli je síce strach, ale pod tým všetkým je radosť, že to dieťa prišlo. Uh-huh. Hej? A keď sme si my vedomí dobre svojich emócií a ja viem rozlíšiť, čo cítim a viem to tomu dieťaťu povedať, ako jasné, ako v prvom momente som sa zľakla, ale vieš hlavne, čo ti chcem povedať, že som mega rada, si vážim, že máš tú dôveru, že prídeš. Uh-huh. Ešte mi opíšte mechanizmus hraničnej poruchy v čase, pretože je tam súvislosť aj teda s prostredím nejaká, rozvoja tej poruchy, ale ešte som sa dočítala, že ona sa zvykne aj v čase meniť, že vo vyššom veku ako keby odzneli tie symptómy. Áno. O čo tu ide? A teraz premostím k tej hraničnej poruche, lebo toto sme sa zatiaľ bavili o bežnom adolescentovi, ktorý nemusí mať hraničnú poruchu, ale môže sa to u jednoho z 50 do toho vyvinúť. Hej? A hraničnú poruchu my nediagnostikujeme ani do 18. roku, lebo poruchu osobnosti nemôžete mať, kým ešte nemáte vytvorenú pevnú osobnosť. Mm-hmm. Niečo, čo je veľmi tvárne a to teprv vzniká, nemôžeme diagnostikovať, že je porušené. Hej? V 14 rokoch. V Nemecku, v Amerike diagnostikujú od 16 hraničnú poruchu. My zatiaľ túto stredná Európa si držíme taký ten 17. 18. rok. A tam už by mal byť celý súbor tých príznakov, o ktorých som hovorila, nebudem to znovu opakovať, ale tie závažné dôsledky na ten život, že to už v čase trvá nejakú dobu, že sa to postupne s dobou prehlbuje a nie naopak nezlepšuje. Mm-hmm. Hej. Takže tým odlíšime to, že ten priebeh v čase je skôr taký negatívny, deštruktívny, ale môže sa aj v podstate zdravý adolescent, keď nemá žiadnu podporu, zacykliť. V seba poškodzovaní, v negatívnych myšlienkach je veľký tlak na imidž, na to, ako vyzeráme, ako sa prezentujeme na sociálnych sieťach a veľmi ľahko mladý človek sa prepadne do takej jamy, v ktorej má pocit, že on je len najhorší a všetci sú najlepší. O, všetci jedia, aké krásne jedlo, aké krásne dovolenky a ja tu, aký som škaredý, neschopný. Hej? Lebo keď ja budem porovnávať svoju najneschopnejšiu časť s tým najschopnejším, čo druhý prezentujú o sebe na Facebooku, hej, tak vždy z toho vyjdem blbo, to je jasné. Ako sa teda vyvíja v čase? Vyvíja sa to tak, že vlastne to sebepoškodzovanie sa
prehlbuje sa, stáva závažnejším, bývajú to porezania, ktoré vyžadujú chirurgické ošetrenie, tie sebevražedné pokusy sú častejšie a častejšie, tie výkyvy nálady sú extrémne. Už ťažko povedať, či primárne sú tie výkyvy nálady, alebo tie výkyvy nálady sú tak desivé, pretože ten život je taký desivý. Hej, keby ste mala takýto život, tak budete aj vy depresívna a chvíľku potom spokojná, ale to sa zase prepadne, všetko sa vám bude rozpadať, vzťahy z toho budete zúfala. Tie ľudia si zúfajú. Hej, a ten život postupne degraduje. Hej, to je vlastne diagnostický znak toho, že má niekto závažnejšiu poruchu, že ten život degraduje. Postupne sa rozpadajú všetky vzťahy. Ten človek sa prestáva byť schopný začleniť sociálne. Čo sa deje okolo, ja neviem, veku 40 rokov potom u toho človeka? Ak nedostal pomoc, tak si človek, to ktorý má hraničnú poruchu, väčšinou do 40 rokov buď sa s tým nejako pokoná, alebo spácha sebevraždu. To nie je vek, v ktorom by ste už mali typicky hraničnú poruchu. Tak ako charakter človeka dozrieva, aj charakter človeka s poruchou osobnosti dozrieva. A všetky poruchy osobnosti sa menia v priebehu veku. Takže tam už nebude toľko toho sebepoškodzovania. Často sa to sebepoškodzovanie zmení vlastne na škodlivé užívanie látok. Hej, že ten človek už sa nereže, ale napríklad bulimia, prejedanie, zvracanie alebo nejaké uľavové užívanie. Vlastne to sebepoškodzovanie prebieha cez nejaké nadužívanie návykových látok. A v podstate pretrvávajú depresívne epizódy, ktoré sú, môžu sa predlžovať na také regulérne depresívne prepady, niekoľko týždňové až niekoľko mesačné. Hej. Vlastne každá psychická nerovnováha, ktorú človek môže mať, zase to môžeme zgeneralizovať, ak sa s ňou nepracuje, lebo my na to, aby sme spevnili svoju psychiku, potrebujeme iného človeka, ktorý tam bude sedieť, bude láskavý, pokojný a ja budem mať možnosť pri ňom napríklad iba rozprávať. Hej. Ani nemusí byť terapeut, ale je to taká opora, taký svedok toho, aký ja som a ktorý sa z toho nezosype, ale naopak trebárs mi dá nejakú reflexiu. Aha, ty to takto riešiš a prečo si k tomu došiel? Ako si k tomu došiel? Prečo ti toto vychádza ako najlepšia možnosť? Hej, kedy si to robili babičky, dedkovia, hej, že sa vlastne tí starší dospelí, ktorí už neboli priamo zahltení najviac tou prácou na poli, alebo ako to povedať, mali na to trošku čas a boli to takí už životom obrusení ľudia, ktorí už mali nejakú životnú múdrosť, nepotrebovali vzdelanie, ale vedeli dať takéto niečo vnúčatám. Poďme teda k terapii, pretože ano. Hraničná porucha osobnosti je niečo, čo je ovplyvniteľné terapiou alebo odbornou pomocou. Povedzte nám najprv tak rámcovo, že v čom teda spočíva zlepšovanie toho vzťahu? Čo potrebujú ľudia s hraničnou poruchou zažiť alebo dostať, aby sa cítili lepšie? Predovšetkým potrebujú zažiť tú validáciu. To, že budú s človekom, ktorý im dá pocit, že majú hodnotu. To je veľmi dôležité a toto je niečo, čo si nevieme dať sami. Keď je nám ťažko, keď je nám zlé, všetci to poznáme aj z bežných situácií, nejaký rozchod alebo tak, nevieme si sami vtedy povedať, že ale veď má môj život hodnotu. Môžeme si to hovoriť, ale znie nám to ako klamstvo. Čiže my potrebujeme v situácii, keď je nám ťažko a kedy sa nevieme k tej hodnote dostať, k tej dôstojnosti, stretnúť niekoho, kto má svoju dôstojnosť, kto sa on vie do nej dostať, do tej svojej najprv. A z miesta, kde ja mám svoju dôstojnosť, prirodzene sa pozerám na druhých ľudí, takže aj oni majú pre mňa tú dôstojnosť. To je mechanizmus vlastne toho, ako sa ľudstvo udržalo pri živote, že máme nejaký pocit hodnoty. My máme tri vrstvy poznania, myslenie, emócie a hlboké bytie. Myšlienky prenášame rečou, to, čo tu my dve teraz robíme. Emócie prenášame tým, aký máme tón hlasu, aké máme gestá, tým správaním neverbálnym. A pod tým je ale nejaká ľudská dôstojnosť, nejaké to, že ja mám pre seba hodnotu, tá hodnota, a to je neprenosné. To sa nedá ako slovami, že ja vám tu poviem, ja mám hodnotu, to je prázdne. To je len veta. Ale podľa toho, či ja som v tom mieste tej hodnoty, tak tá veta sa inak počuje. Má iný zvuk. A to nie je len veta. To, ako tu nám vynalejete vodu do pohárika, ako si nastavujete ten mikrofón v tých gestách, tie gestá sú akoby znútra naplnené tým, ako vy ste prepojená so svojou hodnotou. Napríklad takým extrémnym vyjadrením činnosti, v ktorej je hodnota, je japonský čajový obrad. Hej, že robíte niečo obradne, takže každý pohyb má extrémnu dokonalosť, extrémnu hodnotu a robíte to a venujete tomu tú plnú pozornosť. My nemôžeme všetko robiť ako čajový obrad, ale taký náznačik toho obradu,
keď dávame do života, do vecí, to vlastne pôsobí, že ten človek je taký pokojný, sústredený, vníma to, čo robí a ide z toho taký dobrý pocit. Okolo takéhoto človeka sa druhí ľudia budú združovať, lebo im to bude robiť dobre. Pretože takéto nastavenie vyvoláva, ladí tých ostatných tiež do takého nastavenia. Takže človek, ktorý má hraničné rysy, zistí v 14, 15, že mu skáče nálada do extrémov, zničí si priateľstva, lebo vybuchuje hnev, má sebepoškodzovanie, zneužíva látky. Skrátka, dočíta sa tie kritériá na internete. Je veľmi dôležité, aby vyhľadal terapeuta, ktorý je školený na to, aby sa takto správal. Takže to, že sa dostáva aj teda terapeut do kontaktu so svojou hodnotou, áno, ale projektuje to aj na toho klienta, áno, pacienta, tak tým stabilizuje emócie? Áno, alebo to o čo je tam vlastne ide? Podstata terapie je, že vy ste v nejakom uzavretom priestore s človekom, ktorý sa na vás díva bez hodnotenia a venuje vám pritom plnú láskavú pozornosť, lebo bez hodnotenia sa na vás díva aj niekto, komu ste ľahostajní. Hej. Ale tá angažovaná plná pozornosť, ten záujem s tým, že ale v tom nie je žiadne hodnotenie, to je niečo tak pre človeka výživné, pre jeho psychický rozvoj, že vlastne človek okamžite sa začne sám regulovať. Už v tej chvíli, ja to vidím na prvom rozhovore s tými pacientmi. Príde pacientka, ktorá mi ukazuje porezané ruky a hovorí, mne sa nechce žiť. A ja sa jej spýtam, a ako ste k tomu prišli, k tej myšlienke, že sa nechce žiť, ja to chcem pochopiť. Hej? A už len táto otázka, ktorú tie deti nikdy nedostali, hej? Lebo každý reaguje už na to, ja nechcem žiť. Ja sa tiež zlaknem. Ja musím na konci toho, neviem, prvé vyšetrenie trvá hodinu a ja musím na konci toho vyšetrenia rozhodnúť, či to dieťa pošlem do nemocnice nedobrovoľne, alebo ho pustím domov. A to je veľká zodpovednosť. Hej. Čiže ja sa tiež zlaknem. Ale tak v poriadku, máme hodinu, to je spústa času a ja mám aj iné emócie, som rada, že to dieťa je tam. Myslím si, že keď sa chce zabiť, tak jedno z dobrých miest, kde môže byť, je moja ambulancia. Hej? A ideme na to. Máme hodinu času. A za tú hodinu toho toľko prejdeme a zistíme, že často sa vlastne vôbec nelúčime v nejakej sebevražednej nálade, ale skôr v takej zvedavosti, že to dieťa je zvedavé, keď príde na budúce, že čo bude. Dočítala som sa teda, že pri tejto poruche sú účinné viaceré prístupy, ktoré využívate vy. Také najviac renomované prístupy sú DBT, dialektická behaviorálna terapia, to vychádza z kognitívne behaviorálnej terapie. Potom je schematerapia a potom je transference focused therapy, TFP, sú to také skratky. A ja využívam z každej nejaké aspekty, nejaké fragmenty, pretože ja mám ambulanciu psychiatrickú a zároveň vediem ambulantný program pre emočne nestabilných adolescentov a mladých dospelých. A v tom ambulantnom programe máme skupinové terapie. Jedenkrát týždenne, hodinu a pol, 10 stretnutí po 10 ľudí a učíme sa tam regulačné zručnosti, alebo my to nazývame regulační dovednosti. Regulačné zručnosti, áno. Učíme sa vlastne skills. Čo robiť, aby som sa zregulovala? To sú jednoduché veci. Učíme sa, ako sa dýcha, ako poloha tela, ako poloha chrbtice ovplyvňuje môj psychický stav okamžite, do pár sekúnd. Ako mimika ovplyvňuje môj stav. Ja síce, áno, emócie ovplyvňujú mimiku, napríklad keď je mi úzko, zdvihnem plecia a pritiahnem ich tak, ako kúšiam. Ale funguje to trošku i naopak, že keď tie plecia vedome spustím, tak tá úzkosť sa trošičku zmierni. Nie je to úplne tak, že budem sa usmievať a bude mi dobre, toto nechcem povedať, ale my si vlastne ohraničíme priestor, v ktorom ja môžem niečo ovplyvniť. My môžeme ovplyvniť v psychike iba tri veci. To, akú máme motoriku, čiže ako dýcham, ako sa pohybujem, čo robím so svojimi svalmi. To, ako rozprávam, ako volím slova smerom von a i smerom dnu, čo si hovorím v hlave, ako formulujem myšlienky, to si vyberáme. A to, čomu venujem pozornosť. Nič iné. Vy nemôžete si vybrať nič iné. Náladu neovplyvníte priamo, tep srdečný neovplyvníte, zažívanie, krvný tlak. Nič z toho, to je mimo náš dosah, to je autonómny nervový systém, ale ovplyvňujeme motoriku, reč a pozornosť. A my sa učíme na tomto maličkom poli, motorika, reč a pozornosť, učíme sa, ako rozprávať, aby som si nezhoršoval to sebavedomie. Vlastne to, čo by som ja chcela od tej mamy, keď som adolescentka, je mi ťažko, aby prišla a zaujímala sa odo mňa, o mňa bez hodnotenia. Tak to isté sa učíme dávať sami sebe. Zaujímať sa o seba
Bez hodnotenia. Pozrie sa do svojho tela, aké tam mám emócie, ale nie s tým, že ty si blbá krava, toto tam nemáš cítiť. Nie, tak sa pozriem, čo cítim. Láskavo, pekne. Pozriem sa na to telo a dovnútra toho tela, tak ako by som sa pozrela na najlepšiu kamarátku, keď sa zaujímam o ňu, že jej nie je dobre. A to sa dá naučiť, toto sa tam učíme. Keď som si pozerala nejaké prednášky o tejto poruche pred rozhovorom, tak som tam viackrát narazila na taký pojem, že láskavá pevnosť, že áno. Nie len láskavé, tieto áno. Komponenty, áno. Ktoré spomínate, sú dôležité, ale aj nejaká forma hraníc. Rozhodne. Čo to znamená? To znamená, že viem povedať nie. Pekne, jasne, bez osočovania, bez tak, aby to druhý porozumel, prečo to tam je. Vzťah s dieťaťom, s pacientom, s hraničným pacientom, vlastne s každým človekom má tri časti, je to taký trojuholníček. A my, aby ten vzťah bol dobrý, potrebujeme vyvažovať tie tri póly. V jednom pole je láskavosť, to je to, čo ste povedali. To, že dávam podporu. Podporím ťa, je ti ťažko, no tak áno, vidím, hej. To je podpora. Druhý pól je dôvera. Hej, ešte nepodporujem stále. Keď vidím, že na to máš sám, tak ideš sám a netrepem sa ti do cesty a nevediem ťa za ručičku. Keď nepotrebuješ toto, veľa rodičov si potrebuje aktualizovať, ako dieťa vyrastá. Hej, že menšie dieťa potrebuje viac podpory ako väčšie. Čiže tá dôvera, to, že ti dám vlastne slobodu. A tretí pol sú hranice. Že ti viem ohraničiť, kde už nemôžeš ísť. Z nejakého dôvodu, ktorý ti viem vysvetliť, lebo to nie je dôvod, že ja sa chcem povyšovať, ale je to nejaký rozumný dôvod v tvojom záujme. Hej. Vo vašej práci by to bola asi tá nedobrovoľná hospitalizácia. To je extrém, k tomu pristupujeme veľmi, veľmi zriedka. Čo je ďalší príklad hraníc teda? Príklad hraníc je, že napríklad vieme sa dohodnúť, že budete sa liečiť ambulantne, ale ja potrebujem vedieť, že dodržíte terapeutickú dohodu. Hej, že máme, dohodneme si nejakú malú terapeutickú dohodu, dáme si na to týždeň a ak ju dodržíte, tak vieme pokračovať. Ale ak ju nedodržíte, tak je to taký úkaz toho, že asi vám to nepôjde. Asi nemáte dosť tej, na začiatku neviete dať dohromady dosť tej vôle, aj keď vám to tu, keď sedíte na stoličke, pripadá, že áno. Ale v tejto chvíli by bolo efektívnejšie, ak si naozaj chcete pomôcť, aby ste boli v nejakom štrukturovanom prostredí, kde to prostredie vás trošku bude napríklad tlačiť do toho, aby ste ráno vstávali. Keď sme ešte skôr spomínali tie rôzne prístupy, hovorili ste, že využívate rôzne prvky z nich. Povedzte mi aspoň v skratke, že o čom tie prístupy vlastne sú. Dialektická, behaviorálna, schematerapia. Áno. Dialektická behaviorálna terapia, to je terapia založená na tom, že vlastne na tej láskavej pevnosti, že validujeme, to znamená, učíme pacienta a dávame mu najavo, že všetky jeho emócie majú hodnotu, nič, čo vzniká v tele, nemôže nemať hodnotu. Emóciu vysiela telo, ako komunikačný jazyk tela sú emócie, tým pádom ja nemôžem povedať, že nejaká emócia je zlá, môže mať len neprimeranú intenzitu. Hej, čiže učíme sa rozoznávať vlastné emócie bez hodnotenia, bez kritiky. Nie, že hneď som na to naštvaný, hneď si o tom niečo myslím. Nie, vôbec to pomenujem, čo mám. Oškalujem si tú intenzitu a tým sa v tom učím lepšie orientovať. Hej. Učím sa zásadne rozprávať bez toho, aby som devalvoval. Hej, čiže zhadzoval seba, iných. Hej. Je to také, hodne sa učím vlastne inak rozprávať, inak vnímať, inak zacieliť pozornosť. Pracuje sa tam veľa s pozornosťou, pretože náš mozog nedokáže naraz premýšľať a pozorovať. Hej. Keď si zoberiete napríklad nejaký predmet do ruky a začnete ho veľmi pozorne pozorovať, aký má povrch, aké vydáva zvuky, akú má vôňu, tak v tej chvíli nerozmýšľate. Mozog nedokáže naraz generovať myšlienky a snímať zmyslové vnemy. Takže tieto všetky praktické aspekty našej psychiky DBT využíva a my sa vlastne učíme v DBT používať mozog iným spôsobom. Ešte autorka toho prístupu, Marsha Linehan, spomínala niekde, že dôležitá súčasť toho je aj nejaké také, že prijatie života takého, aký je, alebo to, že radikálne prijatie. To je tá validácia. To je ono, tá validácia, že nie len príjmam svoje emócie, ale príjmam to, čo je vonku. Pretože to, čo je vonku, tam už je. Byť nespokojný a nesúhlasiť s tým, čo už okolo mňa práve je, alebo už sa stalo v minulosti, to mi len žeria energiu, len mi to míňa sily. A prijať neznamená, že súhlasím s tým. Hej, keď sa mi stala nejaká trauma, to neznamená, že ju príjmam ako, že OK, je to fajn. Nie je to fajn. Ublížilo mi to, ale už sa to stalo. Hej. Už sa to stalo. Že je tam ten rozmer toho, že príjmem existenciu toho, áno, že príjmem to tak tú existenciu, vezmem to na vedomie. A vtedy sa viem zariadiť, lebo presne zrazu vidím, kde je ešte ten priestor, v ktorom môžem urobiť nejakú akciu. A ten priestor, kde žiadnu akciu nemôžem urobiť,
na ten je lepšie nezameriavať toľko pozornosti. Ten tam proste je, on aj tak si našu pozornosť strhne, ale nemusím špeciálne večer o 3 ráno rozmýšľať o tom, že čo som včera povedala v škole a čo si o mne teraz myslia spolužiačky, tam už sa nevrátim a to nezmením. Mm-hmm. Hej? Čiže základná otázka DBT, aj podľa mňa základná otázka života je, čo môžem teraz urobiť. Mm-hmm. Čo je tá schematerapia? O čom to je? Schematerapia má iný základ ideí, na ktorých stojí. Je to predstava, zase, ktorá platí pre nás všetkých, že vlastne náš vnútorný svet, my nie sme jednotná bytosť vnútri. Intrapsychicky, ale skladáme sa z takých postav. Hej, mám svoje detské ja, mám svoje stredoškolské ja, všetci to poznáme, keď ideme na stretávku, okamžite sa tam začneme správať ako stredoškoláci, pretože sa rozbalí naše pubertálne ja a my sa vrátime do tých koľají, máme dospelé ja, máme dospelé ja, ktoré je zrelé a máme dospelé ja, ktoré je úzkostné, máme nejakú traumatizovanú časť, do ktorej sa vlastne, my už dneska vieme, že v mozgu sa všetky traumatické zážitky zapisujú do tzv. Jednej siete traumatickej, hej, že my nespomíname chronologicky, ale spomíname tematicky, hej, že príjemné zážitky, a to je jedna sieť, druhá sieť sú to, čo sa mi v živote podarilo, tam, kde mám silu, a tretia sieť je traumatická, to, čo, kde som bola bezmocná, hej, a to je bolavá sieť. Čiže my máme tie ja sú vlastne združené s tými jednotlivými sieťami. Mm-hmm. Hej? A v tej schematerapii sa pracuje tak, že ja si vlastne to jednotlivé ja môžem ako vybrať, dať mu priestor, ono môže rozprávať samo za seba, iba za seba. Hej? To deštruktívne ja, ktoré je veľmi, veľmi ako kruté u tých hraničných pacientov, ale aj u iných poruch osobností, tak môžeme ho vybrať, môžeme mu dať priestor, lebo každá tá časť bola pôvodne zdravá. Žiadna časť nie je chorá. To sú pôvodne naše originálne časti. My všetci máme časť, ktorá nás nejak hodnotí. Bez nej by sme boli pravdepodobne naprostí psychopati, ktorí zneužívajú ostatných. Takže každý máme nejaké svedomie, ktoré mi povie, aha, tuto už sa moc dlho rozprávaš, už pani redaktorka by mala trošku niečo povedať. A to je taká sebareflexia. Hej? A to je v prednej časti gyrus cinguli, my už to vieme dneska aj zmerať, kde to je. A tam na seba pozeráme nejak kriticky z tohoto miesta. A táto časť pôvodne má obrovskú funkciu, to má korekciu, aby som sociálne sa vedela zaradiť. Lenže keď táto časť dostáva stále ako keby nažrať, hej, najesť, dostáva stále potravu, tak ona sa zväčšuje, až vyrastie na takého deštruktívneho despotu, ktorý môže byť až taký tyran, až nás môže vlastne zabiť, môže nás dohnať až k sebevražde. A to sa deje u hraničnej poruchy. Mm-hmm. Čiže pri tej schematerapii vy oslovujeme aj túto časť, áno. Učíte sa pracujeme, ju zvládnuť. Pracujeme s tým, že tam za prvé je zase tá validácia, to je z toho DBT. Mm-hmm. Každá časť má právo existovať, existuje krásna knižka, volá sa, že tohle všechno sem ja. Mm-hmm. Je to presne schéma, internal family system, ktorý vychádza zo schematerapie, je v češtine, kto by si chcel prečítať. A je to presne o tomto. A sú tam aj cvičenia praktické. Zoberte tú časť, ktorá je na vás agresívna, dajte nabok tú časť, ktorú to boli a vy sa s ňou rozprávajte. Vy, vaše centrálne ja, ktoré nemá emócie, to je len pozorovateľ a môže jej odpovedať, môže ju skúmať, môže sa o ňu zaujímať. Hej? Čiže my sa vlastne učíme v tej schematerapii. Aj v tých ostatných terapiách, tie terapie nie sú tak odlišné, len používajú trošku iný slovník. Mm-hmm. Učíme sa budovať pozíciu pozorovateľa. Mm-hmm. To je základ zdravého psychického statusu dospelého človeka, je pozícia pozorovateľa, mm-hmm. že vy viete pozorovať, ako vám je vám samej a čo sa deje okolo a nemusíte hneď jednať. Hej, čo sú vlastne prvky mindfulness? To sú prvky mindfulness, to sú východné filozofie. To je stále to isté, lebo psychika je stále tá istá. Len sme rôznymi spôsobmi rôznymi cestami vyšli na ten istý kopec. Čo bolo to tretie? Mentalizačná terapia? To je tá terapia založená na prenose a protiprenose, transference-focused therapy, ktorá pracuje s tým, že my vlastne až tak veľmi nepreberáme tú minulosť, ani nejak neučíme tie skills až tak ako prvoplánovo, poďte sa teraz učiť skills, ale pracujeme s tým, čo práve je na tom sedení medzi mnou a tým pacientom. Hej? Lebo keď ten pacient príde, tá pacientka, tak ja už od dverí vlastne vidím zhruba tú osobnostnú štruktúru tým, že s tým robím 22 rokov a ona má určité prejavy, tá dievčina, a mne chodia len emočne nestabilní pacienti, čiže tým ja, že ich vidím veľmi veľa, tak ja naozaj vidím tie vzorce toho správania už aj keď sa len jemne prejavujú. Napríklad sadne si pacientka
A už sa tak pohupuje, poklepáva nohou, pozera sa z okna a s úsmevom mi rozpráva o tom, aké má sebevražedné myšlienky. No tak samozrejme, že každý človek, ktorý by sedel naproti nej, by z toho mal veľmi rozporúplné pocity. Hej, tak si to vymýšľa, neberie to vážne, alebo si zo mňa robí srandu, alebo akože chce robiť silnú. Že, hej, to by všetko prebiehalo ako nepoučenému človeku mysľou, ale ja vlastne tým pravidlom tej láskavej pevnosti, alebo láskavo pravdivo užitočne, idem hneď konfrontovať toho pacienta. Nebude, že najprv pol hodinu budeme rozprávať anamnézu a potom eventuálne sa opýtam na niečo, lebo to už bude neskoro. Mm-hmm. Ten pacient už si zvykne, že sa so mnou správa takto a už ho veľmi nepríjemne prekvapí, keď ja sa zrazu spýtam, že prečo sa teraz usmievate. Hej? Mm-hmm. To bude podraz, lebo mne to vadí teraz a ja keď to pol hodinu odložím, tak už nie som autentická, už nie som poctivá, už nie je to fair. Mm-hmm. Čiže ja poviem hneď, pozrite sa, Hanka, napríklad, vymýšľam si meno. Prepáčte, že vás preruším. Ale chcem sa spýtať, vy mi hovoríte, že sa chcete zabiť, že nechcete žiť a usmievate sa pritom a pozeráte sa z okna. A ja sa v tom chcem len zorientovať. Lebo ja vidím len ten vonok. Ja nevidím donútra. Ja vidím len ten vonok a donútra vidíte vy. A vy máte naozaj vnútri, je vám na úsmev, je vám takto ľahko? No nie, to je také krycie, viete, a to je taká maska. Aha, to je dobre, že to viem, lebo viete, ja potrebujem vidieť to, čo máte vnútri naozaj. My keď si tu dáte masku a budete mi rozprávať o tom, čo prežívate s maskou, ja neuvidím, ako vám je a ako vám mám pomôcť. Ja nevidím dovnútra. Hej. A to je aj tá pevnosť, čo? A to je tá pevnosť. To je to nie. Hej, to nie je, že nie, nesmieš. To je, že nie, ja nebudem tu hrať hru, že ja na toto kývnem, akože to chápem, keď to nechápem. Hej. My máme v gestalt terapii, ja mám tento výcvik a ho učím a my tam máme také pravidlo terapeuta, to je pravidlo výborné do života, že stupid, selfish and slow. Byť pomalý, prihlúplý a sebecký, nie v tom zmysle sebecký, že ide mi o seba, ale ide mi o to, že fakt to chcem pochopiť, keď mi o tom rozprávaš. Akože tak som počkaj, hej, som sebecká v tom, že zoberiem si ten priestor a dopýtam sa. Ešte sa vrátim jednou otázkou k tej skupinovej terapii. To mi znelo teda tak, že tam sa menej ako keby zdieľa a viacej sa tak psychoedukuje, že to je v podstate škálovanie tej pomoci. Je to, alebo... je to má to vždy edukačnú časť, niečo sa vysvetlí. Tí pacienti sú veľmi radi, keď sa im vysvetlí, že v mozgu napríklad majú slabé prepojenie medzi amygdalou a prefrontálnou kôrou a preto sa neregulujú tie emócie. Ťažko urobíte v mozgu niečo, na čo tam máte iba 20% nervových kapacity. Spojov. Hej? Takže oni vlastne pochopia, že to, čo by radi sa donútili k tomu, to vlastne nemôžu v tejto chvíli urobiť. Nejde to. Biologicky to nejde. Aha, prvá úľava, výborne, má to nejaké zdôvodnenie, nevymýšľam si to. A druhá časť vety, a dá sa to naučiť. Lebo mozog sa učí, tak keď sa učím na bicykli alebo na gitare hrať, tak najprv mi to nejde, viem brnknúť jednu strunu a teším sa, že jeden akord pol hodinu nastavujem a postupne ako to cvičím, tak už mi to ide. A to je tak isto s reguláciou. Najprv sa naučíme iba sledovať dýchanie. To je jednoduché a možno niekomu ani to nepôjde. A keď už to vieme, naučíme sa pozorovať predmet, lebo k predmetu nemám žiadny vzťah. Výborne, predmet, paráda, fixka, nič, jednoduché. Potom sa naučíme pozorovať okolie. Tam už sa môže niečo diať, ale my to len pozorujeme, máme pozorovateľa. Potom sa naučíme pozorovať vlastné prežívanie. O, Ježišmaria, moje pocity. Nie, len pozorujeme takisto ako tú fixku. A takto postupne budujeme tie zručnosti vlastne zachovať si toho pozorovateľa v každej situácii za každých okolností. Pamätám si odborníkov a odborníčky spomínať to, že keď je reč o seba poškodzovaní, niekedy sa deti tým zvyknú navzájom žiaľ ako keby ovplyvniť, že sa tým vedia namotivovať. Ano. Ako narábate s týmto v skupinovej terapii? Môžu tam o tom hovoriť, že sa seba poškodzujú? Preto tam máme pravidlo, že sa o tom nehovorí. Okay. Nehráme sa, že to nerobia. Hneď na prvej skupine sa povie, všetci sme tu kvôli tomu, seba poškodzovanie a tak ďalej. A máme dohodu, je to ochrana vás všetkých, aby ste si, lebo to je správanie, ktoré sa trigruje takzvane, sa spúšťa tým, že vidím, že to robí niekto iný, podobne ako závislosti. Každá vec, ktorá mi prináša okamžitý dopamín, keď ju len vidím v telke, alebo niekto mi o nej len rozpráva, tak mám chuť ju znovu urobiť. Hej, to je každá dopaminová vec, preto ozávislo závislí majú tiež svoje pravidlá na skupinách, že nerozprávajú o tom, ako včera porušili abstinenciu. To sa nerobí sa to takto. Ale vysvetlí sa to prečo. Hej, nie preto, že ma to nezaujíma, ale preto, že to nie je efektívne.
A my vlastne sa na tomto dohodneme, každé dieťa, každý človek mi podpíše kontrakt na začiatku, kde jeden z bodov je, na skupinu neprinášam to, ako som minulý týždeň sa sebe poškodila, mala som sebevražedné myšlienky, mala som sebevražedný pokus a keď mám čerstvé porezané ruky, mám ich zakryté. Mm-hmm. Aj keď je 35 stupňov, mám dlhé rukavy, dlhé nohavice a to sú proste pravidlá. Ak kto ich nechce podpísať alebo povie, toto ja nedokážem dodržiavať, toho nezoberieme do tej skupiny. Hej, čiže ten potom ale na individuálnu terapiu bude. Ten môže mať iné modality, alebo môže ísť do nemocnice. Čo medikamentozná liečba využíva sa pri tých, ja neviem, pridružených symptómoch, úzkosti, depresie? Alebo áno, využíva sa pri tých pridružených symptómoch, ako ste povedali. Mm-hmm. Hej. Ako dôležité je rozprávať sa aj s okolím toho človeka? V prípade tínedžera napríklad, rozprávate sa s jeho rodičmi? Určite vždy rozprávame s rodičmi. Ako? Dávame preč z toho ten demonizovaný, strašidelný, hej, seba poškodzovanie, dobre, tak robilo sa to aj v kmeňoch. Má to, seba poškodzovanie nie je zdravý fenomén, keď sa niekto reže so žiletkou zo strúhatka tajne večer v izbe. To nie je prejav duševného zdravia. Ale vlastne súčasťou toho nutkania tej urgencie vyhľadávať bolesť v adolescencii je niečo veľmi evolučne staré. Mm-hmm. Hej? A my to takto vysvetľujeme tým rodičom, že ono to má aspekt toho, že to dieťa sa snaží nejak zregulovať a v tej chvíli mu to príde ako proste po spôsob, ktorý je po ruke. Nedávajme nezmyselné dohody s ľubmi, že už sa nikdy neporežeš. To sa nedá splniť a tým ukazujete, aká vy ste z toho vystrašená, ako vy to neunášate. Hej? Ja vlastne snažím sa vždy rodičov podporiť, aby oni začali mať dôveru v seba. Mm-hmm. V seba ako v rodičov, že som rodič, niečo som zažil, som dospelý človek a viem tu byť pre to dieťa, chcem tu byť pre to dieťa. Každý ten rodič chce tam byť pre to dieťa. Niekto má väčšiu na to kapacitu, niekto menšiu, ale každý tam chce byť. A tým rodičom sa veľmi uľaví, keď pochopia, že ich úlohou nie je to dieťa ani vyliečiť, ani to vyriešiť, ani zabezpečiť, aby sa nikdy už neporezalo. To nemá ten rodič urobiť. Hej. To sa od neho ani nechce. Mm. Ani to dieťa to od neho nechce. Má tam byť. Má tam byť, má to dieťa ľúbiť a má vedieť tú láskavú tvrdosť robiť. Že áno, mám ťa rád, ale toto už nie. Toto vnímam ako príliš nebezpečné. Toto nemôžem dovoliť. Vidím, že sa ti nedarí ten telefón v noci vypínať, tak poďme sa dohodnúť. Čo navrhuješ? Hej? Ja navrhujem vypnúť na noc Wi-Fi, alebo proste daj mi ten telefón tu a dieťa povie, to je pre mňa príliš ponižujúce. OK, čo navrhuješ ty? Poďme sa dohodnúť, hej? Ale vždy idem z bodu záujmu. Vidím, že to, na čo sme sa dohodli, ti nejde. Hej, nie, že a ty si zase bol pod tou perinou s tým mobilom a ja som ťa videl, lebo som ti tam nainštaloval tajnú webkameru. No tak to nie je debata s človekom, ktorého si vážim. Hej. Čiže podporujeme rodičov, aby z toho miesta seba dôvery išli a z toho miesta rešpektu. Mm-hmm. A plus teda aj oni môžu mať nejakú psychoterapeutickú podporu. Áno, nie? A môžu, alebo poradenstvo. U nás vlastne, keď chodia deti do skupiny 16 až 18, tak tá posledná skupina je aj s rodičmi. Mm-hmm. A potom ešte sme mali skupiny 14-15 a tam chodili rodičia celý čas. Vlastne chodila mama a dcéra, alebo mama a syn, alebo otec a dcéra. A sa to tak striedalo vždycky rodič dieťa a potom prišli iba deti. Rodič, dieťa, iba deti. Niektoré témy sa preberali iba s deťmi, aby deti mali priestor, ale niektoré sa preberali spoločne. Aby vlastne aj ten rodič sa zároveň učil regulovať, lebo on to potrebuje, potrebuje to pre seba, aby zvládol tú ťažkú situáciu, že dieťa má psychické problémy. Môžu byť prechodné, vývojové, ale veľmi závažné napriek tomu. A jednak, aby to predvádzal tomu dieťaťu, lebo to dieťa je v tom veku, kedy sa učí tým odzeraním. Mm-hmm. Teraz sme hovorili o blízkych ako rodičoch, ano. Ale čo keď má niekto hraničnú poruchu a je už dospelý človek, má ano. 30 rokov a má okolie, možno má manželku alebo manžela. Ako sa má toto okolie zariadiť? Tiež sa rozprávame s partnermi, to je u nás vítané, keď partner príde sa porozprávať. Ale na skupinu už ich nevoláme, tí dospelí už nemajú tam možnosť. A myslím, že aj u tých dospelých pacientov oni majú oveľa väčšiu kapacitu to komunikovať aj sami, keď sa im to dobre vysvetlí. Hej, že vlastne to okolie už len tým, že ten pacient zmení ten slovník, že treba tá pacientka vidia, že trošku inak formuluje tie veci, tak začnú počúvať viacej tí blízky. Povedzme si o tom, ako to vyzerá, keď sa u človeka s hraničnou poruchou zlepšuje stav. Mm-hmm. Ako jedna vec je, že dúfajme, že už sa nechce zabiť, ale že čo iné ešte v jeho živote, vzťahoch sa môže zlepšiť a čo je vlastne realistické očakávať? Tam tá základná vec, ktorá sa mení a o ktorej oni hovoria ako najviac na začiatku je, že mení sa im vzťah k sebe samému. Mm-hmm. Čiže už nie som k sebe až tak sadistický. Už nie som k sebe až tak deštruktívny. Nehovorím si tie najhnusnejšie veci. To je to prvé,
Ak sa bez toho stane nejaká zmena, on sa naučí nejakú techniku meditačnú, tak tá zmena bude len krátko trvajúca. Mm-hmm. Lebo pokiaľ je tam ten vzťah k sebe takýto ničivý, ako, že to super ego som chcela povedať, ale to je zase taký psychoanalytický mm-hmm. termín, vlastne ten vnútorný kritik až tak múči to ja, tak tam sa toho veľa nedá. Z tohto východzieho bodu vlastne všetko bude také, že nakoniec to tá kritická časť odstrelí, zdevalvuje a pošle do nenávratná a ten človek sa vráti k nejakému veľmi útrpnému fungovaniu iba. Ale keď sa toto zmení, tak sa začne meniť všetko. Vlastne sa začne meniť aj to správanie navonok. Keď už nemám takú nenávisť k sebe, tak prečo by som... To je od maličkosti. Prečo by som sa nenaraňajkoval? Prečo by som si nezobral niečo pekné na seba? Prečo by som si obliekal iba niečo, čo je hnusné, dotrhané? Prečo by som sa hnusne o sebe vyjadroval navonok škaredými výrazmi, o sebe písal na sociálnych sieťach, keď si to vlastne nemyslím. Hej, že nebudem vlastne ani sa sám seba navigovať do situácií. Hej, prečo by som sa niekde opil pod obraz, keď viem, ako to väčšinou končí, hej, nejakým nechceným sexom potom. Mm-hmm. Hej, že vlastne človek prirodzene eliminuje tie najviac deštruktívne parametre svojho života. A veľa pacientom to tak strašne uľaví, že nechcem povedať, že im to stačí, lebo to nie je cieľ liečby, ale to je vlastne ten najväčší skok. Uh-huh. A oni potom už im postačuje bežná psychoterapia, raz za 2 týždne chodí niekam do terapie a postupne si ten život ďalej už naviguje, ale on sa dostane do bodu, kde začne mať pocit, že ja môžem niečo pre seba urobiť. A v tomto bode oni nie sú, tam je hrozná bezmoc toho a ten pocit tej nehodnoty, že ja vlastne nie, že nemôžem pre seba nič urobiť, ani nechcem pre seba nič urobiť, lebo si nezaslúžim. Blížime sa postupne ku koncu, tak ma ešte zaujíma vaša prax, pretože viem, že naše publikum asi nebude úplne môcť benefitovať z vašich služieb. Pracujete v Česku. Povedzte mi o svojej praxi. Áno, ja pracujem v Ostrave vo fakultnej nemocnici a ešte v jednej ambulancii v Kopřivnici a tam v tej fakultnej nemocnici mám program pre hraničné poruchy a pre emočne nestabilné poruchy a naschvál aj učím aj pacientky nehovor tomu hraničná porucha hneď, ale naozaj to je emočne nestabilné spektrum, lebo to slovo hraničná obsahuje v sebe veľa takého, každý keď sa nejak zadefinujeme, už sa podľa toho potom správame, hej, ja som taká neistá a už si robím scenár, hej, ja som taká hraničná. Čo to znamená, už mám len také prepady a už zo všetkého mám nervy a zničím si všetky vzťahy, tak nehovorte si tak. Sú extrémne... Čiže vy to vôbec nepoužívate? Ja to používam, ale z mojich pacientov asi, neviem, 5% má naozaj hraničnú poruchu, ktorú ja im to takto poviem. A 95% je emočne nestabilné spektrum, kedy môžeme sa baviť o nejakej impulzivite, o nejakých vývojových hraničných rysoch, ale nie je to ešte plne definované. Tam máme teda ambulanciu, kde predpisujem lieky a mám tieto skupiny, kde chodia skupiny 16 až 18, skupiny pre dospelých a vypomáham aj na detskom s tými skupinami pre tie mladšie deti. No ale v Bratislave napríklad viem, že je klinika psychoterapeutická, psycheeduka, ktorá plánuje tiež otvoriť skupiny pre emočne nestabilné spektrum. Práve aj spolupracujeme, takže kto by chcel, tak myslím si, že v dohľadnej dobe, možno už tento rok, bude možnosť sa aj tam do psychoterapeutickej skupiny, čiže nie len možnosť individuálnej terapie, ale aj skupinovo práve tieto nácviky regulačných zručností sa prihlásiť. Viem, že je psychoterapeutické oddelenie v Pezinku napríklad pre západné Slovensko, kde veľmi dobrý program terapeutický práve obsahuje i prvky nácvikové nejaké DBT určite. To sú také možnosti napríklad tu. Ako ste sa k tejto oblasti vlastne dostali? Prečo ste sa na to rozhodli špecializovať? To tak vyšlo. To je oblasť, ktorej sa málo kto chce venovať, pretože pre detských psychiatrov sú trošku už veľkí tí pacienti, pre dospelých psychiatrov sú príliš malí, nikto ich nechce. To sú také deti, ktoré hľadajú psychiatra v 16. Detská rúžim povie, vy už ste veľká, vy už si nájdete dospelého, dospelý povie, ja beriem od 18. Tak je to aj v Česku. A mne to tak nejak ide s nimi pracovať, takže to tak vyšlo. Prečo ste vlastne v top Česku? My vás chceme tu. No ja aj rozmýšľam, že sa vrátim. Ja som tam od roku 2017, ja som tam dostala dobrú ponuku na primárske miesto v takom maličkom meste v Žamberku a veľa som sa tam naučila. Tam som vlastne poprvýkrát realizovala taký pobytový program pre hraničných pacientov. Veľmi sa mi zlepšovali, ale zistila som, že to nemá zmysel, keď pre nich nie je nejaká náväzná psychoterapia. To bolo tak ďaleko od všetkého v horách. Takže som potom prešla do toho Moravskoslezského kraja, kde je to naozaj to dáva
väčší zmysel, keď je to fakultná nemocnica vo veľkom meste, kde tí pacienti môžu chodiť ambulantne. Ja mám dve deti, 17-ročnú dcéru a 12-ročného syna, ktorí tam chodia do školy, tak máme dohodu, že do maturity a do konca 9. triedy budeme tam a potom uvidíme. Mm-hmm. Dcéra by sa veľmi rada vrátila, lebo chce... mrzí už, že Slovensko vyzerá ako vyzerá a hovorí mi vždy, že mami, to je preto tak, že ľudia ako my odišli, tak už aj sa poďme vrátiť. Takže, perfektné, zlaté. Takže to je jeden zo scenárov. Dobre, tak vám v tom držím aj vašej cere teda palce. Hej. Ako nechcela som nejak zhodiť Slovensko. Slovensko je super. A všetci rozumieme, a ľudia ako to myslíte. Sú tu veľmi podľa mňa zlatí a dobrí, len potrebujeme, aby tá krajina naozaj šla k nejakému spravodlivému fungovaniu. Áno, jasné. Ďakujem veľmi pekne za celý rozhovor. Bolo to veľmi obsažné. Som veľmi rada, že sa mi podarilo vás dotiahnuť. A predtým, ako odídete, tak nám prosím ešte dajte tip na nejakú knihu. Chcela som dať iný tip, ale po tom, čo sme sa tu bavili, tak chcem ešte raz zdôrazniť tú knihu Tohle všechno sem ja, všetky moje časti. A ja mám veľmi rada knihu od Eckharta Tolleho Reč ticha, myslím, že aj po slovensky sa to tak volá. Ticho promlouva, je to v češtine. A keby ste si iba túto knihu prečítali, ak máte podozrenie, že máte nejaké hraničné rysy, keby ste si vyskúšali to, čo sa v tejto knihe píše, tak sa vám určite polepší. Knihy dáme aj do popisu epizódy. Toto bola Genoveva Almaši. Ďaká za rozhovor. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste počúvali podcast Ľudskosť o spoločnosti a o mentálnom zdraví. Nová epizóda vychádza každý štvrtok a nájdete ju vo všetkých podcastových aplikáciách a tiež na webe denníka SME. Ak sa vám podcast páči, poteším sa, ak nám vo svojej aplikácii dáte 5 hviezdičiek. O zvukovú úpravu tejto epizódy sa postaral Marek Franko. Moje meno je Barbora Mareková. Ak mi chcete napísať, moja adresa je ludskost@sme.sk. Raz za 2 týždne píšem v denníku SME aj newsletter o tom, čo ma zaujalo a nad čím premýšľam. Link na jeho odber nájdete v popise tejto epizódy.